to. Môžeš? Môžeš, môžeš. Dobre, mi dáš koľko lango. Lango. Dočky na dole, keď to nekúpneš. Hasni motor. Môžeš to. Zakal to ja oblečem, debil. Ja by som mal mať tú tvoju pomožku, čo? No, No, a to je zúma. ty si šokot. Čo? Ešte toto nestopol. Ja som si dával, ty príde. Nedával. Dával. Nie je ponožka? Nedával si mi ho. Tento mačky. Nemám ho tam. Ani v tomto. Ty jebnutý, však som Ty si si dával. jednotý. Mne si určite nedával. A komu? Ja neviem. Vinou nemá? Neviem. Čo? Ponožku. Na mobil, ty debil. Kurva. Ťahal, ja som mu ho dal. Všade mám bláto. Kako že to robila KX-a. Ja sa ide pre tvoju. Ten oheň. Ja som ešte zapolky stratil, kurva. Aha. Hovorí. Však ešte kako mi to hodil za oni. No, zapal mi, alebo... Dočkaj! Ten oheň. No, Nie, ja chcem vyskať. dočkaj! A víš, jak to máš robiť, jak ja. Debilo, nenatáčame. Ukáže. Dočkaj, že to nestopol. Teda, nezastavil, on to nestopol. To je iný Ešte by som rád. Do tej barátky. Ešte by som rád vedel, koľko tam má benzín. Podrať! Moc asi nie, keď ona. Čo by ticho, ne, 4 deci.